Jona, podpočujeme? No, kto je tam? Tuto je Ištváň Hadobáš. Ja mám záujem, prosím vás, pekne o miešačky. O miešačku? Je tu aktuálny. Áno, je. Neviem, aké sú tam hygienické pomôcky, ale my sme s chlapmi a s mojou ženou chceli spraviť obrovský guláš, ale máme malú kotlinu. Či by sa v tom dal urobiť guláš? Kto je u telefónu? Kto si robí srandu? No ja som Ištván zo Šaly. Tuto, vedeli by sme v tom spraviť guláš, že by ste nám ale pomohli, viete, lebo my potrebujeme tak 15 kg cibuli, nakrájať a potrebujeme aj okuliare zváračké, lebo to bude štípať oči. Ty si Zoli. Ja nepoznám Žoli, ale koľko má ešte ten motorček koní, ten tam, čo tam máte? Treba dojsť vyskúšať. A môžeme dojsť vyskúšať, ale my máme len kone, neviem, jak to dáme na kone. Asi nebude teda Kto je záujem. u telefónu? Kto si robí prdel? Tuto je Ištvaň, ale každopádne ste napálení SRO, prajeme vám krásny podvečer ešte.